Chceš využiť najlepšiu ponuku v roku? Pozeraj sa. Toto je jeden z balíkov, ktorý ide fakt na dračku každý rok. Tento balíček je stvorený pre tínežerky, ktoré chcú jednoduchú, rýchlu a účinnú starostlivosť o pleť a líčenie. Biotix Essencia pleť hĺbkovo hydratuje a udržuje zdravý mikrobióm. CC krém s blur efektom a s SPF 20 zjednocuje tón pleti a chráni ju. Zatiaľ, čo peptidová maska na pery s argánovým olejom dodá šťavnaté pery, očné tiene a mydlo na obočie dodajú prirodzený look. Výsledok je svieža, hebká, žiarivá pleť, zvýraznené oči a upravené pery. Ideálne pre školu, ale aj voľný čas. Je limitovaný počet kusov a takto výhodne to už tento rok nekúpiš. Ak chceš nájsť ponuku tohto roka, pošli mi srdiečko a doporučím ti presne to, čo práve potrebuješ.